Živé bytosti nie sú skutočnými užívateľmi vecí, ktoré sú prejavené ako Božie stvorenie. Pán je skutočným majiteľom a užívateľom všetkého vo svojom stvorení. Pod vplyvom iluzórnej energie sa živá bytosť bohužiaľ stáva nepravým užívateľom podľa diktátu kvalít prírody. Oklamaná živá bytosť, ktorá si pyšne myslí, že sa stala Bohom, potom mnohými spôsobmi zvyšuje svoju hmotnú silu a stáva sa príťažou pre zem, do tej miery, že pre duševne zdravého človeka prestáva byť možné na zemi žiť. Táto situácia sa nazýva dharmasya glanihi alebo stav, kedy ľudská bytosť zneužíva svoju energiu. Keď toto zneužívanie ľudskej energie začne prevládať, rozumnejšie živé bytosti začnú byť znepokojené neznesiteľnou situáciou vytvorenou skazenými vládcami, ktorí sú pre zem iba príťažou. Vtedy sa Pán zjavuje svojou vnútornou silou, aby zachránil rozumnejšiu časť ľudstva a aby znížil záťaž, ktorú pozemskí vládcovia v rôznych častiach sveta vytvárajú. On sám sa k žiadnemu z nechcených vládcov neprikláňa, ale svojou skrytou silou medzi nimi vytvorí nepriateľstvo, rovnako ako vietor založí lesný požiar tým, že spôsobuje trenie bambusov. Lesný požiar vzniká silou vetra automaticky a podobne nepriateľstvo medzi rôznymi skupinami politikov vzniká neviditeľným riadením Pána. Nechcení vládcovia, pyšní na svoju falošnú moc a vojenskú silu, potom medzi sebou začínajú bojovať z ideologických dôvodov a tým sa sami o všetku moc pripravia. Vo svetových dejinách je zreteľne vidieť túto vôľu Pána a bude to pokračovať dovtedy, kým sa živé bytosti nepripútajú k službe Pánovi. Túto skutočnosť názorne opisuje Bhagavad Gita. Hovorí sa tam: ilúzorná energia je moja sila a preto závislé živé bytosti nemôžu prekonať veľa hmotných kvalít. Avšak tí, ktorí sa odovzdajú mne, osobnosti božstva Šrí Krišnovi, môžu nesmierny oceán hmotnej energie ľahko prekročiť. Znamená to, že nikto nemôže priniesť svetu mier a blahobyt plodonosnými činnosťami či špekulatívnou filozofiou a ideológiou. Jediný možný spôsob je odovzdať sa najvyššiemu Pánovi a tak sa oslobodiť od ilúzie spôsobenej klamnou energiou. Démon uvažuje, toto bohatství mám dnes a podle mých plánů získám ještě víc. Tolik mi patří nyní a v budoucnu toho bude stále přibývat. On je můj nepřítel a já jsem ho zabil, a své další nepřátele také zabij. Jsem Pán všeho, jsem poživatel, jsem dokonalý, mocný a šťastný.